Čo sa týka výmeny študentov na úrovni stredných alebo vysokých škôl, prvorady je Erasmus+, ktorý viete, že teraz už existuje v rozšírenej forme, takže veľmi efektívne sa dá využiť aj pre stredné školy. Potrebujeme len dostávať viac informácií teraz aj na stredné školy, ako sa vlastne do Erasmus+ môžu zapájať. Ale samozrejme tam, kde sa to dá nastaviť tak, aby boli aj nejaké vycestovania, ktoré budú hradené zo štrukturálnych fondov. Veľmi radi to budeme podporovať, podobne ako budeme podporovať, čo je dôležité, také väčšie sieťovanie našich škôl, aj na úrovni stredných, prípadne základných škôl so školami v iných krajinách, aby si našli partnerov, aby deti mali výmenu aj na úrovni napríklad rodín a mali možnosť, čo je dosť dôležité, nie len byť vystavený iným jazykom v iných krajinách, ale potom aj inej kultúre. Zase nesmieme zabúdať aj na tento rozmer, samozrejme. Nie len výučba toho jazyka je dôležitá, ale trošku aj preniknutie k reáliám tej krajiny a k kultúre danej krajiny.